Naše pravidelné Premier League preview sme tentokrát upravili a venovať sa nebudeme Anglicku, ale najsledovanejšiemu zápasu sveta, ktorý všetci poznáme ako El Clásico. Z posledných 5 vzájomných zápasov sa iba raz stalo, že by nevyhral domáci tým. A to konkrétne 23. marca 2014, keď Barcelona dobila Santiago Bernabéu a odviezla si víťazstvo v pomere 4-3. Barcelona ťahá šnúru 4 víťazstiev v rade. Na druhej strane Real Madrid prehral svoj posledný ligový súboj proti FC Sevilla. Nie je to však až také prekvapenie, pretože Andalúzania už porazili v tejto sezóne aj Blaugranas. Ak biely balet vyhrá El Clásico, posunie sa na prvé miesto španielskej Primera División. Real Madrid kráľuje historickým štatistikám El Clásica. V doterajších 170 vzájomných dueloch vyhral 71 krát. Na svoje najlepšie úlovky si zaspomínajú futbaloví agenti, veď na trávnik Santiaga Bernabéa vybehne 5 najdražších hráčov histórie, ktorí stali dokopy neuveriteľných 490 miliónov eur. Zaujímavé je, že v posledných 4 meraniach síl týchto dvoch gigantov padol gól už v prvých 7 minútach, preto dbajte na dochvíľnosť. Najnebezpečnejším hráčom Kataláncov je momentálne Brazílčan Neymar. Najlepší strelec La Ligy dal v tejto sezóne 11 gólov a k tomu vytvoril 37 šancí pre svojich spoluhráčov. Obrana bieleho baletu sa bude spoliehať najmä na služby skúseného Sergia Ramosa. Kapitán Realu, ktorý je po menšom zranení opäť v hre, odohrá už svoje 31. El Clásico. El Clásico. Čo? K tomu Viac? dodať. Môže? Sa To? skončiť. Akokoľvek. Ale My? si Myslíme? že Barsa? vyplieni Santiago? Bernabeu 3. 1. Na záver pozdravujeme našich 8 klientov, ktorí si vďaka nám vychutnajú tento zápas. Ak chceš mať aj ty podobné zážitky, neváhaj, pridaj sa k nám a cestuj s nami na futbal.